Som rada, že sa stretávam s vami, ktorým je poézia taká blízka ako mne. Poézia to bola, ktorá mi vlastne určila cestu do divadla. Vždy bola mojou bytostnou potrebou od mladosti. Žena stoviek tvári a postáv. Ofélia, Júlia, Jana z Arku, antická Fédra, intelektuálka, sedliačka, kráľovná aj žobráčka. V roku 1950 ukončila štúdium herectva na štátnom konzervatóriu v Bratislave. Stvárnila desiatky postáv v divadle, televízii, filme, rozhlase aj v recitačných predstaveniach. S manželom, novinárom Mirom Procházkom, ktorý v októbri 2005 podľahol ťažkej chorobe, má syna Miroslava a dcéru Janu. Viac ako 60 rokov verná divadelným doskám a svetu filmu je snáď najznámejšou Marínou na Slovensku. Tou Sládkovičovou aj tou Kráľovičovou. Mojím dnešným hosťom je excelentná herečka Mária Kráľovičová. Ja som sa, pani Marina, zľakla toho čísla. Teraz viac ako 60 rokov znamená 62 rokov. No vyzerá to v tejto chvíli ako taká klebeta, ako taká hlúposť, keď človek vidí, ako vyzeráte. Ale vy musíte byť aj veľký životný optimista. Ja, tak to som veľký optimista. Proste viete, že tým, že som sa narodila proste ako z piatich detí a taký človek je taký ako skromný a taký, a tým, že som žila v dedine a narodila som sa v dedine, kde ani vlak nechodil, ani autobus, teda v takom zapadákove, tak ja som nemala možnosť ani nikomu závidieť, lebo asi ako Arthur Miller si myslel, že v Brooklyne, že všetci ľudia sú Židia, tak ja som si myslela v Čároch, že všetci ľudia sú Záhoráci. No. Takže proste vyrastala som v takom tom, že všetci ľudia sme si ako rovní, a tým, že moja stará mama invalidka vychovávala, pretože som bola prvá z piatich, takže som žila vlastne, ja celý život vlastne Alenka v rozprávke. Pretože ona mi rozprávala rozprávky a ona mi rozprávala príbehy svätých. Svätej Anny, Panenky Márie, svätej Heleny. A viete, tak vlastne ja som nevedela, ja som len ten všedný život poznala a ten rozprávkový. Sice do každej role som sa asi obsadila. To ešte chcem povedať. Ja som sa narodila na Svätého Ducha, pretože naši išli do Šaštína na procesiu a ja som sa skoro narodila v kláštore. A keby otec nebol šibol, tak sa asi narodila. Koňa. Aj preto sa volám Mária. No, pretože naši vedeli, že kedy sa čelí krava, ale kedy sa prasí svinia, nevedeli, stratili kalendár, že kedy sa narodí Marka, to nevedeli. Že vy ste sa vlastne narodili v taký neplánovaný termín, keď boli vaši rodičia na Šaštínskej púti. Šaštínskej Panny Márie. No. Bola vaša stará mama takým vašim prvým anielom v strážnym živote? Hej, a viete čo, najstrašnejšie je, že keď si spomínam, že som nemohla byť na jej pohrebe, to som už bola v Národnom divadle a my sme boli na zájazde. No a vás bolo teda 5 detí, ste spomínali, že vy ste boli najstaršia Marka. Aké to bolo byť najstaršou v takejto rodine? Nemali ste to ťažšie ako tí ostatní súrodenci? Ale nie, ja som bola asi tá starenkina, tej starej starenkina, a tým, že bola tá kolíska potom stále plná po mne, nie. Ale ja som bola taká asi tým, že ma tá starenka vychovávala na tých rozprávkach a na tých príbehoch svätých som proste ako žila. Takže ja som bola potom aj pre moje sestry, ktoré boli ako mladší, ale vždycky som bola tá ústupčivá, tá sprostá Mara. Daj mi nohavice! Tak, choď v pyžame! Si v ňom veľmi chutnučký. Manželke všetko pekne vysvetlíš. No, vy muži to viete svojim ženám veľmi krásne vysvetliť. Ale keď budeš robiť hlúposti, nakoniec nebudem mať časom prísť domov a prezlieť sa, no. Pôjdeš v pyžame. Daj mi nohavice! Šaty nie sú dôležité. Človek je dôležitý. Povieš krásny prejav o pracovnej disciplíne, socialistickej morálke. Na čo si rada okrem starké rozprávok spomínate, keď tak teraz hovoríme o detstve? Čo sa vám tak vynorí pri spomienke na detstvo? Čo je taký najsilnejší deň? Viete čo? Keď som išla prvýkrát do Šaštína na púť a
To asi pre mňa bolo asi ako keď teraz deti idú do Paríža alebo do Viedne. Ale možno ešte viacej, pretože dneska to vidia v televízii, vidia, že ako vyzerá. Ale zrazu som videla ten veľký chrám, teraz som tam videla poschodové domy, teraz som tam videla strašne veľa obchodov na tom rinku, však, alebo na jarmoku. Tak to pre mňa bolo proste ako... Asi, ako keby som bola na Champs-Élysées. A taký najsilnejší zážitok. Tak. A kde bol taký prvý moment, keď ste si povedali, že tak, a teraz to skúsim, idem do Bratislavy a skúsim to s herectvom. To ešte bolo tam ešte veľa zážitkov, ktoré tomu prechádzali. To ešte bolo strašne veľa. Ja ako prvá som odišla z domu. Ja som vedela, že z tých čárov musím odísť. Lebo to som mala 15 rokov. Tak som sa vybrala do Bratislavy a išla som... zo stanice a prišla som, kde teraz nová scéna a tam bol obchod prostejovský, by sme povedali butik teda, a tam boli krásne kabáty a kostýmy a tam bolo tiež na dverách, že hľadajú učnicu ako predavačku konfekcie. Tak som si povedala, bože, tam si aspoň budem môcť skúšať tie krásne šaty. Tak som išla a oni ma tam prijali. Volalo sa to Prvodev. No a zabudla som povedať. Mala som tetu, ktorá bola v Národnom divadle uvádzačka. Ona bola pri prezidentskej lóži. A ja keď som za ňou išla, pretože tá lóža bývala často prázdna, pretože pán Tiso asi nemali času. Takže bola, takže ja som, a ona ma tam, keď už sa spustilo predstavenie, tak ma pustila. Takže ja som videla tie predstavenia. Ale nikdy som nevidela aplauz, len som vedela, že tam niečo hrmoce, proste, že je tam nejaká búrka, ale to som musela už utekať z tejto. No a potom prišla vojna, potom už prišlo oslobodenie a ja som čítala, že hľadajú hercov. Mi sa to strašne zapáčilo, že hľadajú hercov a herečky. Tak som išla na casting. A to je vlastne ten deň D. Aký bol ten deň D, keď ste sa rozhodli, že to urobíte? A vydali ste sa na hereckú dráhu. Tak, čo tam bolo? Kufor, tak, odhodlanie? Nie, to som ešte nie. To som doma ale nepovedala, že idem sa hlásiť za herečku. To som len celú noc spala na táčkach. No ale potom som išla cez ten náš Borovicový les, tie 3 kilometre do Kútov. Bola rosa, zasa som mala len copy také, takže som bola zasa ako splihnutá. Tak som sa zastavila v Ase, kúpila som si hrozienkovú masť, lebo som si povedala, herečky musia byť namalované, ona bola taká červená. No, potom som si zaprietla zasa vrkoče a išla som. A tam sme boli v jednej šatni na Praty a ten bolo nás tam plno a oni už rozprávali o Shakespeareovi a Gogolovi a proste o všetkom možnom. Ja som povedala, Ježišmaria, keby som, Marko, keby si vedela, ako je odtiaľ to východ, tak by som bola ušla. Ale proste medzi tým bola ešte tá veľká stodola. To bolo to javisko. No a takže som tam ostala. Bola som 33. To je dobré číslo, šťastné. 33. som bola a spustila som básničku Mašu Halamovú, ktorú som vedela za mamou. Potom som ešte spustila, pretože som si zobrala, keď som ten inzerát prečítala, tak som, že to má mať monológ, však vlastnú prácu a tak, tak som si pripravila zo ženby Agáfiu Tichonovnú, proste dohadzovačku. Tak tu som si pripravila, no. Takže to som im predniesla potom. Potom už ma posielali, aby som už išla, že ďakujeme, slečne, dáme vám vedieť. Ale som povedala, ale ja tu mám ešte vlastnú prácu. A mám vlastnú prácu? No tak áno, ja som prečítala proste. Otecko číta noviny, mamička vyšíva a aj Anička proste vyšíva. Príde pán poštár, donesie poštu a zrazu Anička vyskočí a povie, hurá, prijali ma do divadla. A myslím, že toto rozhodlo na tú komisiu asi to rozhodlo, lebo mi to potom vždycky Micohuba a Záborský s Pátikom spomínali, že ako sa dívali, že to copaté dievča, čo tam skákalo, čo sa nedalo vyhnať z javiska. No nedala som sa vyhnať a som tam doteraz. Mala som nápadníka, taký blondiačik to bol, vysoký asi ako vy, aj svadba mala byť, blondiačik. Jedného dňa musel odplávať. A už som ho viac nevidel. A naozaj musel? Musel. No, a potom? Vydala som sa. Aha.
A za koho? Za kupca Možuchina, pán kapitán. Už tedy bolo 20 rokov starší. No, tak potom je všetko v poriadku. Pán kapitán, musíte vedieť, že uniforma je mojou slabosťou. No, a teraz niečo k tomu vášmu anielovi strážnemu. Takže v tom roku 20. a tak ďalej, na 7. júna, keď bolo ducha, áno, keď ste sa narodili, tak držal nad vami ochrannú stráž, aniel strážny, ktorý sa volá Hakamiáš. Pretože Hakamiáš je ten aniel, ktorý ochraňuje ľudí narodených od 6. do 10. júna. Riadi kráľov a veľkých vojvodcov. Vládne nad železom a skladmi zbraní. Chráni pred zradcami a zaručuje víťazstvo. Čo je vaše najväčšie životné víťazstvo? Čo pokladáte za to najväčší dar, ktorý ste získali, ktorý ste si vybojovali? V čom ste zvíťazili podľa vás? Že robím svoju prácu, ktorú milujem doteraz. Že som zdravá. Že som, čo milujem, slobodu a nezávislosť, že som nezávislá. No, ďalej je to ešte vo vašom anielovi, že sa stávajú jeho chránenci, teda aj vy prirodzenými vodcami v akejkoľvek oblasti. Profesionálna, súkromná, jasné, majú talent presadzovať zmeny, transformácie, sú tvoriví. Sú takí mocní, že by mohli zmeniť celý svet, pokiaľ by šlo o zmenu k lepšiemu. Čo by ste zmenili na tomto svete? K lepšiemu. Keby som zmenila, chcela by som zmeniť Bratislavu. Lebo toto mesto je vlastne ako moje, ale zrazu je také zabetonované. A mne proste ako je strašne ľúto, že z toho minulých storočí, že z tej Bratislavy neostalo nič, len tá Štefánka a tá proste ako Štefaníková ulica a Palisády a Sládkovičová ulica Tolstého a Lermontovová, kúsok tuto námestia, kde je pošta, potom Štúrová a... Že vlastne toto bol jeden veľký bulvár a my sme vzrazu tam tie veľké budovy stoja, ktoré nám zoberajú kus neba, ale tak vôbec mi tu nevadí, že je tá Petržalka, ale že z toho starého mesta nič neostalo. No a kto bol takým anielom strážnym vášho života? Tak stretla som mojho manžela a to bolo tiež na mojom prvom plese. Aký to bol ples? To bol ples Cvernovky a Medikov. A toto je dobrá kombinácia. Cvernovky a Medikov a kde? Nie, bolo to v Redute. A to tak bývalo, že bola robotníci? Áno, boli robotníci. Hovorím, to boli také konkubináty. A tak my sme mali predtým týždeň, bol divadelný, ale ja som hrála v ten večer som hrála Molierovú školu žien, predstavenie. A ja som mala, moja prvá láska bol Ctibor Filčík. A ja som ho prosila, že či by sme na ten, aj po predstavení, či by sme na ten ples nemohli ísť. Tibor mi povedal, že nie, nepôjdeme, ešte mám času dosť, však ešte mi neujde ten môj prvý ples. No, takže, tak Tibko povedal, tak som nešla. No a potom ale bolo predstavenie, ten Molière bol krátky, o 9. A Vilo Záborský s pani Poničanovou hovorí, poďme sa pozrieť, ako do Reduty, ako trsajú tí naši. Ja idem tam na balkón, vytrčam a koho vidím? Tiborko tancuje vo fraku. Vaša prvá láska veľká. Prvá láska. Tak ja som, samozrejme, pani Betka potom povedala, nie sme sa obzreli, vás tam už nebolo. No samozrejme, že Tiborko ráno prišiel za mnou. Nie, to ma zobrali proste, ako toto, vieš, pre kamaráti, nevieš, čo bude najbližší ples, tak tam ideme, to bude tvoj prvý ples. Hovorím, nie. Tam nepôjdeš ty, ale pôjde moja mama so mnou a ja idem na môj prvý ples, ale ty tam nesmieš ísť. Išla som, a to bol tento, Cvernovka Medici. No a tam to začalo. Procházka. Čo tam začalo? Ako ste ho videli? Čo ste si na ňom všimli? Ja som, čo sa vám páčilo? Ja som ho už poznala, poznala som jeho básničky, videla som ho z ulice, vedela som, že to je ten básnik, čo sa mi tie jeho básničky o láske páčia. Taká je to pekný chlapec, blondiak. Ja som mala, na ten ples som si požičala z Mariny Sládkovičovej šaty, ktoré navrhoval Jano Mudroch a Desider Mili. 15 metrov rúžového týlu a čierna zamatka tuná.
A Procházka prišiel pre mňa a hovorí, vy ste slečna Královičová? Ja hovorím, nie, ja som robotnička Svernovky, ja sa na ňu podobám a ja mám od nej požičané z divadla šaty. Vtedy sa požičiavali šaty, však vtedy. No a takže on tomu uveril. Takže to bol tiež dobrý herecký výkon. Potom ma doviedol tam k Jurovi Špicerovi a Laholovi a neviem, Fero Kudlač tam sedel a zrazu hovorí, vy tá chlapci, prehrali ste, nie je to ona. A Kudlač, ktorý bol režisér na Novej scéne, hovorí, Marino, co blbneš? A bolo to prezradené. A tak to začalo. Tak Tiborka som nechala a začala som mojim Mirkom. A ťahli sme to 56 rokov. Som Manon. Som Manon Lesko. Rodičia poslali ma sem, aby som navštívila sestru Františku a poklaknúc na zem jej riekla, že ísť chcem za Mníšku. Ja som vždy vnímala pána Procházku ako takého intelektuála. Vy ste boli sa taká žena krva, mlieko, plná života. Ako to šlo dohromady, také dzivča, z čára, taký ako klasický intelektuál, básnik a kritik? Tak on proste, on mal inú štartovaciu plochu ako ja. Ja som bola Marka z čáru a on bol Mirko zo Žiliny, ale on bol vlastne česko-židovskej rodiny, intelektuálskej. Jeho prarodičia prišli do Žiliny proste ešte v predminulom storočí. A tým, že my sme sa doma rozprávali záhorácky, oni sa rozprávali francúzsky a nemecky doma. Zvládol on tú záhoráčtinu potom ale, a naopak vy. Sice niekedy, keď deti prišli ako čárov od starenky, tak proste niekedy povedal, bože môj, prečo sa nenaučili nejakú, keď sa už naučili tú cudzú reč, aspoň francúzsky nie. No ale dneska už vedia aj francúzsky, aj anglicky, aspoň toľko rečí, čo on vedel. Vedel asi 5 rečí. A keď ste mali vzťahy s kolegyňami, keď ste tak nastúpili ako mladá krásna blondinka do divadla. To boli ešte 40. roky. Ale tak myslím, že som nikdy nebola nejaká ako krásna. Teta Meličková ma hneď prijala. Teta Meličková, keď si len pomyslím, že ona, keď som prišla, ja, ona mala 48 rokov. A my sme jej už hovorili teta, lebo mama však, že ako to človek berie, keď je mladý. No a proste ako oni ma prijali, teta Borodáčová a tak. Marabancíkov, ale tie mladšie, samozrejme, že tak vždycky tá rivalita, ako je. A no, chodívali ste na zájazdy, viem, že niekedy aj vlakom sa chodilo, od Ašu až po Čilu, nad Tiso a podobne. To som nemala mala proste ako taký zážitok, že som prišla na svoj prvý zájazd, to bol mesačný zájazd po Slovensku. A vo vagónoch sme mali bývať, tak ja už som s tým svojim papierovým kufríčkom v jednom kostýme, čo som mala asi dve blúzky a dve mašle, alebo tri, ktoré som si ako menila, je červenú, modrú, bílu. No a tak, no a s tým papierovým som prišla na štáciu, túto na nádraží, no a už som videla, že dámy sú, tak som sa hrnula k tomu dámskému vagónu a túto boli páni. A jedna moja kolegyňa takto na súdohove, tu bývajú dámy. A pántika, huba, ty to proste ako tam boli v okna, hovorí, Marina, poďte, budete s nami bývať. Takže ja som zraz s garderobierkou Térkou Jančovou som bývala mesiac s našimi mužmi. A to mi samozrejme ženy závideli. Pretože si ma tak proste títo tak moji... Tak sami rozhodli no, o tomto kroku. Anieli strátne, všetci boli, nikto mi nesmel ublížiť. Vy ste spomínali, aká bola tá doba veselá a proste radosná a tak troška romantická. Ja si spomínam, keď ešte na rohu ulice stála fajka. Akých slávnych ľudí bola plná táto fajka? Koho všetkého sme tam mohli stretnúť? A fajka, kto si tam dával víno? Potom Štefanka. V Štefanke to som vedela vždy, že tam niekoho nájdem. Vedľa bola Četka. A takže tam budú novinári. No ale skoro všetci spisovatelia, Plavka, Mináč, proste Matuška. Takže ako sa žilo takto po vystúpení? Lebo dnes je to tak, že väčšina ľudí sa sťažujú, že aké to bolo kedysi veselé. Aj na víno sme si zašli, aj sme si porozprávali, no, zhodnotili tak sme, aké to bolo. Tak bol veľa klubov umeleckých, bol spisovateľský, bol herecký, bol hudobný, bol výtvarnícky. Keď nás povyhadzovali z týchto všetkých klubov, tak sme išli do ateliérov. Človek potom ako doniesol si domov aspoň ako... Z vystúpenia. Áno, z vystúpenia doniesol si obraz domov. Hovorím, bol to rozprávkový život. Vy ste krásne žili až do úplného nedávnej minulosti s vašim mužom.
Pred dvomi rokmi, 2005. Rok a pol. Rok a pol je to iba. Aké to je, keď človeku odchádza taký blízky človek, s ktorým toto všetko prežije? Tak my sme verili, že to dobre dopadne. A nedopadlo to dobre. A človek sa musí zmieriť. No, človek si len uvedomí, že tá samota, to je naozaj... Je to šedivé. Proste ako 56 rokov spolu žiť. To je tak, že... U nás bolo vždy veselo. Celý svet na linke, pretože neviem, možno od Moskvy a až po New York to furt proste niekto telefonoval a takto. Takže plný dom hostí, neviem, že či prišla som domov, niekto hovorí, prezlečieš, lebo tu na bude niekto spať, ten prišiel z Paríža, alebo ten prišiel z Moskvy a ja hovorím, Ježiš, a čo, oni si dávajú moju adresu v metre, alebo neviem, že sa u nás každý zastaví. Tak moje kolegyne vždy hovorili, že ty to všetko uniesíš, ale uniesla som to. Takže veselo bolo u nás a zrazu je ticho. Tak hovorím, že samota je sivý súmrak dní. Drahý, tie listy. Spálíš ich. Chcela som ťa požiadať o jednu takú hlúposť. Nie. Chcela som ti povedať, až tie listy spálíš, až celkom zhoria, aby si popol z nich uložil do toho malého púzdra zo želvoviny, čo som ti bola dala na narodeniny a čo si bol. A vy ste sa veľmi veľa rozprávali, vy ste sa veľmi veľa zabávali, prežili ste toho veľa. A čomu tak patrie také rozhovory dvoch ľudí? Alenko, on mi... Marka Ščáru prišla proste ako nepopísaný papier. Ja som pre ňou bola, mohol si ma formovať ako neviem čo, ale to bolo úžasné, nie? Že ma stvorila ako čo... Profesor Higgins. Pygmalion. Proste, ale to bolo úžasné, že proste naučil, otvoril mi svet. A ten svet nebol šedivý. A krásne farebný. To bolo úžasné, to bolo ako otvorenie neba. Ja som proste... A vždy som bola hlavná postava. Aj v jeho živote. A to je zaujímavé. Ja som niekde čítala, že vy ste v ten deň, keď vám už odišiel, hrali večer v divadle. O pol siedmej ráno mi v náručí zomrel. A o siedmej večer som hrala Týmravu. Veľké šťastie. A... Kolegovia o tom nevedeli. Ja som mi tu až potom sa to dozvedeli. Hovorím, prečo si to, Marina, prečo nebola? To by som nebola dohrala, lebo by ste všetci boli za mnou chodili. Ale ja som vedela, že nesmiem sklamať svojho diváka. Miro by sa na mňa bol strašne hneval, keby divák odišiel večer a ohlásili, že sa nehrá. A tak to bol rád, aby ste to cítili? Človek veľa vydrží. No toto je dosť, vydržať toto všetko. Kto vám podal pomocnú ruku? Kto vám vtedy najviac pomohol, keď sa toto všetko tak zomlelo rýchlo? Deti. Moje deti. Posledné dva týždne sme s ním spávali. Proste sme sa menili. Aj v noci sme boli pri ňom, aby nebol sa. Potom som už deti vyhnala, chcela som byť, lebo ja som presvedčená a verím tomu, že s človekom, ktorý odchádza, s ktorým sa naposledy objímate, že ten ostane vašim anjelom strážnym. Už celý život. Z výsosti tatier ona mi svieti, ona mi z ohňou nebeských letí, ona mi svety pohýna, ona mi kýva zo 100 životov, no živlom, centrom, nebom jednotou krás mojich, moja Marína. Spala deva, spala málo, obraz jeden ju zobudil, srdce v túžbách zaplakalo, cit sa do nej cudzí vlúdil. Vy máte, pani Marina, ja to teraz nemôžem povedať takto naplno, lebo mi to nikto aj tak neuverí, lebo váš občiansky to je naozaj taká klebeta oproti realite. Vy máte tento rok okrúhle výročie a my by sme chceli byť v našej relácii aj preto, že ste anjelom strážnym mnohých, mnohých divákov, aj preto, že ste našim vzácnym hostom. Úplne prvý gratulanti k vášmu jubileu. Čo vám najviac to vaše povolanie, ktoré dlhé roky robíte, tak úžasne dalo? Čo je to najcennejšie, čo z neho máte?
Na javisku možno a možno aj v súkromí. Ktoré momenty si poviete, že tak preto to všetko sa to oplatilo? Pretože bola som obsadená do tej úlohy, aby som niečo dávala, tak proste odovzdávam to ďalej. Som strašne rada, keď môžem ľudí rozosmiať, keď môžem ľudí rozplakať, keď môžem spraviť niekoho lepším. Hej. Drahá pani Marina, nech vám to čo najdlhšie vydrží. Nech vám čo najdlhšie vydrží pocit, že žijete krásny život, že máte okolo seba ľudí, ktorí vás milujú, lebo ono je to tak. Tak nech vám pri tom všetkom pomáha. Slovenská ľudová pieseň má množstvo synoním. Je kráľovnou slovenského folklóru, je odrazom našej duše, erbovným znakom národa, aj kúskom lásky, ktorý si nosíme v srdci od čias maminej uspávanky. Pre mnohých je slovenská ľudová pieseň totožná s menom speváčky, ktorá jej venovala svoj talent, svoju prácu, celý svoj život. Mojím dnešným hostom je pani Darinka Laščiaková. Je teraz obdobie Veľkej noci a to tam u vás hore na Orave určite bolo zaujímavejšie ako tu v meste. No, ako ste trávievali Veľkú noc v Tvrdošíne? Na čo si tak najradšej spomínate? No tak u nás tie zvyky jarné neboli, lebo Tvrdošín je mestečko. Ale ja sa hodne pamätám na tieto rozprávanie, na toto rozprávanie z mojich výskumov. Áno, čo som chodievala za ľudovou piesňou. No a o jari veľmi radi rozprávali. Áno, tam sa tak proste rozospievali. Tak presne viem, ako vynášali morenu na Liptove, na Srednom Slovensku, na Východnom Slovensku. No, je to podobné, áno. Išlo o to, že sa muselo to zlo z dediny vyniesť, áno. No, už oni spievali, morena, morena, za koho zumrela, nie za ni, nie za ni, staroslovenský, lež za tí Sloviany. Viete, zachytili niečo z tých starých čiast. A prvú niesli tú, ktorá sa mala na jeseň vydávať. Áno, a niesla ratolesť krásne v rukách a prišli ku každej bránke a zaspievali Slnko, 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 doniesli sme vám tento zelený maj, nový život, nové leto, úrodu hojnú, prácu pokojnú. Som si trošku vysoko zašla. Úrodu hojnú, prácu pokojnú. No a to bolo avízo. Ideme do poľa, ideme sa pomeriť sused so susedom, zapriahneme aj ty koníka, ja, pôjdeme spolu. Čiže tak, ako si cítili, že to zlo vyšlo a teraz idú orať. Keď vás tak človek počuje spievať, tak si spomení na tie krásne televízne inscenácie, na filmy, v ktorých ste spievali. S kým ste vy spievali, keď ste boli ako dieťa? Kto bol z vašej rodiny? Jej. Nadaný hudobne, kto mal taký Všetci. Talent? Otecko, maminka mali veľmi dobrý hlas, veľmi dobrý sluch. No a ja som bola najmladšia. My sme, no, boli sme traja, ale chlapček dvojročný Vladičko nám zomrel, čiže štyri. Ročný, áno. No a samozrejme, že ma učili spievať a ja som sa veľmi rýchlo učila spievať. A dosť ťažké piesne som spievala už ako, no, 2 roky som mala, povedzme, v novembri a v lete som už spievala. Teta Havránková Milka, tak som ho rada mala, postavila ma na stôl. A Darinka, zaspievaj mi, keby som bol vtáčkom. Na to je pieseň veľmi ťažká, však? Ale že som ho presne zaspievala a vtedy som dostala, vždy sa tak usmievam na to, prvý honorárik, pohár vody s malinovým zaftom. No toto bolo pre mňa veľká odmena. Darinka, zaspievaj, ja ti urobím, hej.
No takže celkom malička som bola a spievala. A veľmi som bola rada, keď ma požiadali, aby som spievala. A to doteraz. Aj vy ste ma na to, že nebojte sa, budete aj spievať. A tak vy pre mnohých ste ľudová pieseň. To ako si toto žne, Darinka Laštiaková. To ja bez toho... A ľudová pieseň, to tak ako si patrí k sebe. To vy ste spievavali s rodičmi, mama bola členka nejakého zboru, alebo čo robili rodičia? Ona spievala krásne ľudové piesne spod Bieľa, tam, kde sa narodila. Áno, mala veľmi pekný alt. Áno. A otecko bol tenor. To vždy hovorím, že keby sa on bol učil spievať, tak skutočne bol by Caruso, a to bol jeho spevák ohromne. No, a takže nás učili, a otecko nás tak učil, zaujímavé, že keď sme sa naučili prvý hlas, dobre, prešiel do druhého. To som vám už raz spomínala. On prešiel do druhého hlasu. Keď sme to my chytili, obyčajne ja ešte nie, ale sestra s bratom, Martuška, Milánko, tak otecko prešiel do druhého hlasu, nebadane. Áno, a už sme to počúvali. A keď niekto zachytil druhý hlas, on prešiel do tretieho hlasu. Áno, my sme skutočne štvorhlasne spievávali doma. Ja doteraz počujem niektoré piesne, ktoré nás otecko učil, aj anglické, krásne, keby som sa odvážila zaspievať, ale ja to neviem dobre vyslovovať, ale krásne černovské spirituály nás učil. Kde sa to naučil? No v Amerike. No veď on bol 8 rokov Amerikán. Ako sa tam dostal? Tak sa dostal, že to bolo pred vojnou, tak utekali aj dvaja bratia jeho, utekali tam však, aby sa vyhli vojne. A otec, oni boli ako murári. Otec bol murár a zároveň bol však roľník. On bol ako murár zo začiatku, ale dostal úraz veľký, áno. Takže on už potom nemohol na stavbách robiť. Hej. Tak ten jeho kamarát dobrý, čo ich strážil, mu našiel dobré miesto. No vlastne on bol ako liftboy, otecko, hej. No a na stolíku vždy mal položenú angličtinu, učil sa. Učil, hej. No a v jeden deň ráno už si kvietky dal na stôl, to nám vždy hovoril, učebnicu a tak. No a ešte nik tam nebol, tak on sa učil. A naraz prišiel taký parádny Američan, áno, tak sa ho pekne pozdravil. Anglicky. No a začali sa rozprávať, že čo to má, no že učí sa anglicky. No a vy veľmi, a stále anglicky rozprávali, no vy veľmi pekne viete už hovoriť, tá, máte výborný sluch, pekne vyslovujete aj ťažké slova. No a skade ste vy? O, to nebudete poznať, to je také v Európe maličký národík, ale len povedzte skade však. Hej. No a on povedal, no to nebudete vedieť, zo Slovenska, z Liptova a skade, z Vavrišova. Hej, no tak ja som z Liptovského Mikuláša a povedal to slovensky, áno. Už si hneď začali týkať, hoci on bol oveľa starší, objali sa. No a on potom ho zobral ako mladého učiteľa, lebo on bol vedúci istého takého sústredenia Slovákov, čo chceli ostať, áno. Nie, a učili ich 3 mesiace, ich učili trošku anglicky a hľadali im prácu. To už mali takú organizáciu. Takú organizáciu, on bol vedúci. No a on hovoril, no ty sa mi akurát hodíš tam, lebo vieš krásne anglicky, slovensky, tak on tam bol dlhé roky, potom aj inde niekde pracoval a tak. No a jeden večer mu povedali, že aby prišiel medzi Slovákov, lebo on často chodieval, a čo bude? No, príde Milan Rastislav Štefánik. Vážne toto ho úžasne nadchlo. No tak sa pozbieral, chytro išiel, lebo najprv nechcel ísť, necítil sa dobre. Na Štefánik prišiel, áno, otecko nadšený, hej, že rozprával ohromne tak nadšenie o Slovensku a tak. A ich verboval do légii, však. No, a
Otecko sa nevedel rozhodnúť. Nevedel. Mnohí odišli, hej, lebo on povedal, kto pôjde so mnou, tak zápali si, nech sa páči tu na pravú ruku, a kto nie, tak nedá sa nič robiť. Nikoho nenútil, hej. No, tak otecko sa rozhodol, že nie, že nepôjde ešte naspäť. No a prišiel ku Štefánikovi a podal mu ruku Štefánik. No a otecko povedal, viete, keď mi podal tú ruku a stisnul, a keď som sa mu pozrel do tých jeho modrých, úprimných očí, tak v tú chvíľu som si povedal, idem, a stal som si na pravú stranu. No a potom on bol ako francúzsky legionár aj po dosť nebezpečných bojoch, potom bol pri Paríži a tak, a postupne prichádzali domov na Slovensko. Dlhé by bolo rozprávanie, ale pekné je to veľmi. No a už potom ako legionár ho pridelili na Oravu, hoci on bol z Liptova, ale na Oravu, a ešte s jedným kamarátom. Boli krásne, otecko bol veľmi pekný človek, modrooký a v modrej uniforme, hej, legionárskej chodil. No a tam videl. Takže mamu si veľmi ľahko našiel. Našiel si veľmi ľahko. Ja si pamätám v tých baretách, na fotografiách. V tých baretách hrala divadlo. Divadlo hrala, on bol na tom divadle, lebo chodievali podporiť ako slovenské hry. A tak, takže boli tam. A maminka hrala Street Jazz pod Hája Urbánkovo. No. No a tak. Už potom začal ho sledovať, kde je. Našiel ho na pošte a tak ďalej a tak ďalej. Môj venek zelený do vody mi upad, kto by mi ho labil, dala by mu dúkat. Kto by mi ho labil, dala by mu dúkat. Vy ste boli taký Benjamínek. Ako ste si vychádzali so súrodencami? Mali ste dvoch starších? Veľmi dobre, mňa mali veľmi radi. Hlavne s Martuškou. Martuška bola taký... tak všetko upokojovala, áno, dávala do poriadku. Nikdy v živote sme sa mi nehádali s Martuškou. Nač profesorka francúzštiny a slovenčiny, áno. No a brat Milanko? A brat Milanko, právnik, áno. Tak brat Milanko už nežije, ale ja stále ako si cítim, že je pri nás. Chlapci vždy tak očakávajú brata, že príde na svet brat. No Milanko očakával čaká dieťa do rodiny. Brata čakal, hej. No, ale som sa narodila ja, tak nebol veľmi nadšený. Ale postupne, tak keď už tie rôčky pribúdali, však už bol trošku, tak on si zaumienil, že on so mňa toho chlapca urobí. A dal mi meno. Jozef Mentál som bola. Neviem prečo. Ale... tak lebo ste ako no, Jozef Mentál. Mentál, áno. No presne, a... Jozef. Riadne ma... Voják Jozef Mentál. Ako ste pripravení do boja? Pušku bodák, prilbu, masku, nosítka. Dobre, môžeš ísť. Vráca. Kde je klepnutie opätkami a silné zasalutovanie? A ja som hneď už sa vrátila, zasal, tak je dobre, teraz môžeš ísť. Áno, ma cvičil, veľmi ma cvičil. Dokedy ste boli vojakom Mentálom? No veru, dlho, ešte keď Milanko bol na vojne, keď skončil právnickú fakultu, bol promovaný a odvelili ho až do Karlových Varoch. Hej. A ja som, ako on končil, ešte som bola, keď štátnice robil, už som bola na vysokej škole, a keď skončil, tak ho tam odvelili. A ja som, tak som sa mu sťažovala, keď som bola na vysokej škole, že tie začiatky sú ťažké, že som aj hladná, aj toto, a tí profesori, takedy nás tak už o 7 ráno musíme byť. Všeličo som napísala mu, a on mi odpísal jeden veľmi pozbudzujúci list z vojny. 50 korún do obálečky dal, zo žoldu, áno. A mi ohromne pozbudzujúci list napísal. A na konci PS. Neboj sa nič, Jožo, však sme nejakí chlapi. Áno. Ľubou, pomá-
malý u syna, v sumraku ukrytá Hrochocká dolina. V tom tichu byla som, ozve sa ste mravy, iba pár bronzových zvončekov ziel šavy. Ideme na tých anielov strážnych. Na tých anielov strážnych. Na tých anielov. Kedy tak pri vás najsilnejšie stáli v detstve, keď si tak spomeniete na tie roky? Jaj. Ináč stále stojí, stále ma sprevádza, ja ho stále cítim, aj mu šepkám, čo by mi mohol urobiť. Áno, aj ma poslúcha, veru, že mu ďakujem veľmi pekne. No, ale boli také prípady, napríklad, v Oraviciach sme mali chatku, tam sme chodievali na 2 mesiace, vždy na prázdniny. No a bol jeden taký príbeh. Maminka bola v záhrade, ja som sa s ňou tam pozerala, čo robí, a odbehla som. A dosť ďaleko, tam bol taký močiar, hej. A dosť dlho som nechodila, bosá som tam išla. Tak maminka išla pozrieť, kde som, čo som, hej. A prišla v sekunde vtedy, keď išiel ku mne obrovský had. To ja sa doteraz pamätám, ký čierny. To na Orave boli takí hadi? No veru, áno, neviem, kde taký sa našiel. Mm-hmm. Veľký, veľký had. No a maminka práve prišla a ja som išla ku nej, ja som sa pozerala na nohy a ona začala kričať: Darinka, stoj, prosím ťa, stoj, ide had. No ja som sa pozerala, začala som pišťať veľmi, kričala som to doteraz, počujem ten hlas. No a zastala som, nohy som si dala spolu a ona stále kričala: nehýb sa. A had pekne po nohách mi prešiel. Áno, vždy spomínali, ako som povedala, podľa toho, ako som vravela, musela som byť veľmi malá ešte, tak 3-4 ročná, bol študený ako jad. Hej, to som vždy hovorila. No a tak išiel a na tých nohách zastal. Hej, lebo mu bolo teplo. Zacítil teplo. Teplo mu bolo. A ja som kričala a maminka ešte nemohla ma vytrhnúť, lebo sa bála, že sa otočí, že ma uhryzne. A to bolo veľmi nebezpečné. My sme boli mimo mestečka, kde by som mohla dostať pomoc. Hej, nebolo auto, neboli autobusy. Pán Horár mal bicykel, no a čo z bicykla? Takže ja by som bola veľmi zle dopadla s tým jedom, kým by ma boli dopravili niekých lekárovi. No a potom sa ten hadisko rozhodnul, že on už ide ďalej a že ma nejde uštipnúť. Áno, lebo ten aniel strážny krídlom tak to robil. No a prešiel a potom zastal. Tak ako keby sa chcel ešte vrátiť a maminka vtedy ma šarpla za ruku a vzala ma. A kričala som ešte, až kým sme neprišli domov. Hej. Tak to bolo jedno. A ešte kadečo všelijaké situácie, bo som podbehla cez cestu, som chcela prejsť domov. Hej. A ešte som sa bola vody napiť. A potom som chcela utekať a stálo nákladné auto. Takže ja som nevidela, aké autá prechádzajú popred. No a pustila som sa pred tým autom a naraz som zastala. Ja neviem prečo. Nepočula som to auto veľké, čo ide, naraz som zastala. No a v tom prebehlo s veľkou rýchlosťou nákladné auto plné skál. A tak asi 20 cm predo mnou. Hej. Ma to odhodilo. No to som stala na druhej strane cesty. Bola Magduška Krúpová, Trstenská teraz. A mala takto ruky. Hej. Nechcela sa pozrieť. Ja sa pozerám, čo tak má tie ruky. Potom sa pozrela: Darinka, a ty žiješ. Jako, veď ja som už išla povedať domov, že čo sa stalo s tebou. A možno práve vtedy stál pri vás Vehuel, to je váš aniel strážny, ktorý vám bol pridelený v deň vášho narodenia. A to je 23. november. Tak je. To je prvý aniel rodu kniežat a tomuto anielskému rodu velí planéta Venuša, planéta lásky. Krása, víťazstvo, tolerancia a láskavosť. No, ďalej o vašom anielovi Vehuelovi, ktorý žiari ako slnko. Ako slnko. Píše sa.
Vy ste také saniečko niekedy. Ja niekedy. No, ako v tej pesničke, ale... ktorú my voláme Nepálska ľudová, lebo je o slniečku. Nepál, no, že ma Nepál. Počkať, pani Alenka, lenže vy ste ma dostali na túto stoličku aj tým, že si zaspievame obidve. Slniečko si dáme. Dáme si? Dobre. Hej, hej, slniečko horúce, hej, nepáľ, že ma nepáľ, nech mi neuhorí, nech mi to nádherné. Takže ďakujem, áno. Ďakujem. Ideme ďalej na Vehuela, ktorý vládne nad veľkými osobnosťami, ľuďmi schopnými a talentovanými. Od svojich chránencov žiada, aby rozvinuli svoje schopnosti, aby ste ich naozaj rozvinuli. Mali ste niekedy aj inú túžbu, ako spievať ľudové piesne, zbierať ľudové piesne? Áno, na gymnáziu vedia o mne a vedeli o mne, že som chcela byť detská lekárka. Veľmi, veľmi som. Toto bolo rozhodnutie pevné za detskú lekárku. Deti som veľmi rada mala. A v oktáve na začiatku naraz ma začali chváliť, že dobre spievam a že by som ja mohla ísť za speváčku. No tak už tak išlo z Oravy, pôjdem za speváčku. A to lekárstvo som zradila. Nešla som. Išla som hneď na vysokú muzickú. Aj som tam spievala. Aj by sa im to bolo zdalo. Lenže mi povedali, no, ale musíte ísť na konzervatórium. Nemáte nejakú prípravu. Ja som hrala na klavíri, no, ale to bola s hlasom nič. Uj, reku, ja nejdem na konzervatór. Tak som odišla, no a išla som potom na pohovory na filozofickú fakultu. Zapísala som si hudobné vedy a národopis. Takže pán Boh rozhodol ináč, budeš speváčka, ale len ty ostaň pri ľudových piesniach. Keby slnko znalo, znalo, jak je ťažko vám prípadá nádherné a vzrušujúce. Ste taký citlivý, že krásu nachádzate v každej stránke života. Vy ste krásna žena, stále ešte. Bola pre vás krása v živote dôležitá? Ale nie. Nie, nie. Ja som nebola nikdy taká mimoriadne krásna. Aha. Nie, nie, nebola. A ešte čo? Vy ste boli krásna, no. Ešte krásna. No, tak trošku... Pomohlo to? V kroji toto som trošku tak... V goralskom kroji, hej, tam... si pozakrývam tuto všetko takto vrázky. Hej, a ten čepiec je taký, čo sa zvýši však. Čelo, áno. Čelo a, krásny, a na to sa zaviaže šatka. Takže každá aj mrzká žena opeknie. Vehuel vás chráni pred smutkom a utrpením. Stará sa, aby ste prekonali každú nepriazeň osudu. Vám odišli už rodičia, odišiel manžel. Cítite sa osamelá aj niekedy? Brat, áno. No, ale sú to veľmi také chvíľky, nie každodenné. A niekedy by som sa, joj, keby takto tak, joj, keby ten manžel, och, keby to. No, ale ja si potom zatelefonujem, alebo mi dcera zatelefonuje, alebo syn a chodia za mnou a tak, takedy. No, idte už moje deti radosné, lebo ja už musím. Stačilo. Stačilo, hej, hej, veľmi sú zlaté. No a ďalší anielovia strážni
No tak nie sú to anielovia strážni, ale tí, ktorí toho aniela strážneho popýtajú, sú rodičia, brat a manžel však. Ale vy ste tých anielov strážnych mali veľa, 40 rokov, viac ako 40 rokov ste zberali ľudové piesne po celom Slovensku. Áno, stretli áno. ste množstvo ľudí, ktorí vám porozprávali svoje príhody, áno. svoje životné príbehy. Kto vám tak najviac utkval v pamäti? No viete, kto mi tak utkvel? Novaritá tetka Žaďkuľáková z Lokce, čo ma naučila s Bohom ostávajte, oj, mamičky neprahy, čo vás prekráčali, moje biele nohy. Ďakujem vám veľmi pekne, pani Darinka, za vaše krásne rozprávanie a zaspievanie a nech vám tento váš Vehuel, ktorý žiari ako slnko, priniesol ešte krásne. Veľa radosti do života s vašimi najbližšími, s vašimi vnúčkami, aj pravnúkmi. A pravnúkmi, tak, áno. Ďakujem všetko pekne. Najlepšie, pevné zdravíčko. Ďakujem, veľmi sa teším, pekne. Že ste prišli. Vrkvočky a šaty podobné ako ja, dobre. Áno. To je k tomu saku, ako keby. Áno, áno. Pani Ľuba Skořepová, slavná, významná česká herečka, právě se pokřižovala. A proč jste se křižovala? Čeho jste se bála? Ne, to já jen tak ze zvyku. To ze já zvyku? Mám často. Jo, a já myslím, že to si uděláte ještě tak v zákulisí. Jo, to jsem taky udělala ještě. Jo, taky, aha. Radši... A vy třeba teďko jsem koukal, připravujete takovou one woman show, představení no. jedné herečky. Ano. A tam se taky takhle pokřižujete, když přijete na scénu? No to víte, že jo, jo. Z toho to nejde. Čili to v každý roli uděláte? Ano, a nejen o premiéře, tak vždycky. Mám tady takovou modlitbičku. A vy, když přijete na jeviště, tak vždycky se pokřižujete? Předtím. Vás... No ale že na jeviště ne. Ne, no to už to jste udělal jenom tady, že jo? Ne, no to jsem udělal tady, jako, že sice se na vás těším, ale trošku mám strach. A z čeho? Já nevím. No ne, ale tak my jsme přitom málem byli příbuzní, že jo? No právě. Protože se... paní Ljuba měla jako prvního manžela Josefa Péra. Jak dělala taky ty loutky. Který byl otcem své, který byl otcem, jehož druhá dcera byla mojí první ženou. No a tu ženu jsem je vozila na v kočárku právě. Jste jí vozila. Byla roztomilá, že jo? Hrozně hezonka byla. Ano, ona zůstala hezonka. A hodná. A hodná, no. Taky si dala hodnýho muže. Jo, jo, na začátku. Na začátku. Ale teď nevím, jak to chodí. Teď nevím taky, jak to chodí. No, to jako po mně potopa. A tamhle máme, syna, to mohl být vlastně vnuk, no ale tak zase Bůh ví, jak by to bylo, kdyby vy jste zůstala s Josefem, že jo? No jo, tak my jsme se pak rozvedli a já pak vím. Měl ještě několik ano, těch on manželek. Dlouho hledal, ano. No. Ale já jsem všechny ty ženy znal a od něj jsem se naučil, že se všema ženama je mít dobrý a hezký vztahy. Hezký, to Josef měl. Strašně hodnej byl. Že jo, něco jako já. No ale paní Ljubo, vysvětlete mě, vy si chystáte teďko one woman show, no. jo, představení jedné hezky, to je ještě obzvlášť namahavý. No, někdy je to výhoda a no. někdy je to dřina větší, protože... No, počkejte, ale abychom to ještě vysvětlili. Pardon. Vyhrajete v Národním divadle pár let, že jo? 60 asi tak nějak. No ne, no tak, když to já to neumím počítat. Já... Ne, tak ne, vyhoda, já jsem to asi nechtěla, abych nebyl jaksi neelegantní, že bychom říkali nějaký tady... No. To, ale jste to řekla sama, čili 60 let jste vlastně v Národním divadle. Když to teďka takhle, tak ono to vychází no. na těch 60. A tohle vlastně je jako navíc, že jo? Vy teda nehrajete jenom v Národním divadle, a kde ještě hrajete? Ještě hodně jinde. No, kde hrajete ještě? Třeba v Řeznický. V Řeznický. Potom v ABC. Ano. A tohle bude v APíčku. Tohle bude v APíčku. Potom u Valšu v divadilku, pak v divadilku Metro. No, tak to je pět divadel ještě. No, takhle nějak. Tak. A kolikrát hrajete za měsíc? No tak
9krát asi. Asi 9krát. Ale tak ono to jde. I když jako já mám dost velký ty role takový naučení. Hrozně. Naučení, no ale co třeba paměť slouží dobře pořád? Jo. Já mám někdy nervy, že to zapomenu ten text. Jo takhle, byste to chtěla zaklepat. Ne, teďka právě musí se to vždycky před reprizama znova ty dva dní šprtat. Šprtat. No a vy jste přitom taky jsem koukal taková odbornice na tyhle ty věci s bylinkama, že jo? Tomu no, se věnujete dlouho. Tady nemám něco přinesl. No tady máte ty knížky. Ne, já jsem se vám podívala. Jo, mě jste se podívala. Jo, vy jste se mě podívala na hvězdy, jo. To je taky váš obor, že jo. Ale vy se tak ráda díváte jiným a sobě ne, že jo? Radši ne. Jo, to je od vás hezký. Radši ne, protože to, já jsem snadno ovlivnitelná, jsem v paně rozená. A když vidím špatný konstelace, tak to ve mně sedne. Jo, takhle, aby byste... Ale vy to máte dobrý. Já to mám dobrý, jo. No, tak já jsem se koukala, rád. Zajedno na celý život to máte dobrý, jste jako nadanej. Jo, jo. Dobro. To je fakt, že to na celý život, že tam jsou nějaký přestávky nebo něco. Ne. No to nevím, to bych musela znát. No, když jste vylez z bříčka maminky, ten jo, asi, takhle, ne, no to vy asi nevíte, že jo. Tak já to vím a zase nerad bych se v tom hrabal taky, že no, jo. No právě. Abych se jako stejně vy nedozvěděl něco, co ale máte to dobrý. Nebožně. A taky jsem to hlavně se dívala, jak to máme spolu. A jak to máme spolu? Dobrý. Máme to dobrý, no, jo. Já si to myslím taky, já to jsem se nedíval. Vy máte všecko sami dvacítky, jedna dvacítky. Jako holky nebo co? No, to musím říct, to zase kolem holek. To jsem se dívala na tenhle ten evropský, čínský. Ano. Tak to jste, tady jste lev. Ano. A tamto jste had. Ano. A to je velice...